Takže si to pustíme z Talent Mánie, taký úryvok. Mne hrezná láska vždy plúva, mne smiatka mi odtia. Po nej trúva, po nej zvízi tým, po nej zvízi tým. Ešte o nej viem, vzú nevidím. Plúva je tá z domoru matky, keď vieš byť ňu, keď vieš byť ňu. Možno končí tu, možno končí tie. Chalani, tak vás, keby som stretol v noci na ulici, tak utekám, kade ľahšie, počúvajte.